Takže Mušakala, vítam vás u nového videa, je tu s vami zase Martin Heber. Dnes tu máme také netradičnejšie video. Je to video, o ktorom by som sa chcel rozprávať trošku viac. A dneska ideme volať mimozemšťanovi. Dáme tu konfeta. Mám tu so sebou môj telefón, čiže vyťukáme si, dáme tu kosetové číslo. Tak, a už by sme mali volať. Číslo neexistuje. Ste si vážne mysleli, že budeme dneska volať mimozemšťanovi z nejakého videa? Určite nie. Dneska sa budeme rozprávať, čo je to clickbait. A aj si ukážeme v praxi, ako clickbait vlastne vyzerá. Čiže, ako by som to asi najľahšie zhrnul. Čiže, clickbait je vlastne klamlivý obsah, keď je vlastne napríklad niekto urobí video z pláže a video nazve, že ty brďo, neuveríte, ako peknú čajku som tam stretol. Video má asi 20 minút, ale on tam naozaj tú čajku stretol, ale bohužiaľ iba vtáka čajku. Čiže to je také zhrnutie, že čo je to zhruba clickbait. A asi najväčším príkladom clickbaitu je práve nerobte to o 3 hodiny ráno, nevolajte tomu a tomu o 3 hodiny ráno. Sú to proste také videá, že ľudia si tam povymýšľali dosť veľa čísiel a keď teda zodvihli, tak im to povedalo, že číslo neexistuje a tým video končí, teda aspoň v niektorých prípadoch, lebo niektorí to vedia natiahnuť na 20 minút. A my sa teda pôjdeme pozrieť na počítačie. Presúvame sa na počítač. Čiže už sme sa presunuli na počítač teda a môžeme sa ísť pozrieť, ako teda tie videá clickbaitové vyzerajú. Tu máme môj YouTube, zadáme si, že do not call, dáme tu cosita at 3 a.m. a tuto to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, strašne tých videí veľa o tom dáme tu cositovi, ale my nebudeme samozrejme pozerať jeden z nich. Asi najviac trápny by som asi ukazoval tento, že poslal som sa ku Dametu Kositovi, zabil ma. Veľmi kvalitný kontent, ktorý na YouTube určite chýbal. Toto hej. Ideme teda do not call Dametu Kosita at 3 a.m. Ideme na to. Ktorý má viac, pozrite si toto. Guys, you won't believe what just happened to me just now. Look who I just got a call from. Oh no, volá ti dáme tu kosita nebudaj, nie? Dnes sa pozrite, na hodovne sú titulky, lebo veľa z vás nevie po anglicky, tak sa mi to nechce prekladať. What is up guys, before we start this video, I need you guys to do me one favor, and that favor is to go like my latest Instagram určite post. Link pôjdem, in the description down below guys, my like first všade. Full 2 came out. I didn't go watch it then, but today guys, I'm actually about to head out and go watch Deadpool 2. We're gonna grab some dinner and nikoho then to nezaujíma, už choď volať tomu dáme tu kositovi, lebo to video má 12 minút a určite volá tomu dáme tu kositovi až na konci. Okay, I'm gonna try to record some footage. Jasne, on sa ešte ide napapkať za do celého vlogu, aby natiahol na 10 minút, však samozrejme. Ide si ešte zahrať basketbal, to nič s videom nemá spoločné, ale to nevadí. Like a couple more hours until 3 a.m. So yeah, just gotta wait for everyone to go to sleep and then it's time for Dame tu cosita to strike. Guys, Ježiš. You won't believe what just happened to me just now. Look who I just got a call from. Dobre, keď si čítam tie titulky, tak to je aj tak o ničom, čo vám to budeme asi prekladať. Do you guys see what time it is? 2:55. Volal ho normálne, dáme tu kosita mu volal z Marsu. Ty kokos, wow.
of me trying to find Dame Tu Cosita's phone. Dame Tu Cosita, keby si to vedel aspoň vysloviť. No, because it will help me reach 2 million subscribers. Aha, to už mu volá, tu je už zvrat videa. Just one more minute until it strikes 3. And like someone called my... Už mu volá, vidíte? Is it gonna pick up? I don't know if you guys can hear it. Nepočujem ani. I'm gonna put it on speaker. Wow, original content 2018. Vole, lidi, tohle už není normální snad. Ty, co tyhle youtubeři americky dělají? Další clickbaitový youtuber je LEA. Určitě vám povedeme jeho intro. Samozrejme. Alieho content je väčšinu času Fortnite a to už dosť dlho. V podstate tu je napríklad, že nová Stinkbomb, to neviem čo je, prišla do Fortniteu Battle Royale. Musím si pozrieť 22 minút, aby som našiel, že je tam nová bomba. A asi najhoršie videá boli, toto by to malo niekde byť. Tu je to. Superman vo Fortnite, neuveríte, ale je ozaj tam. Musím zase sledovať 25 minút, aby som zistil, že či je tam ten Superman. Aha, to je iba video o Supermanovi, to tam on není. On ani nebude vo Fortnite originálny Superman. On vás iba klame, samozrejme. My name's Alie, and welcome back to another superhero challenge, which perfectly fits in with the theme of season 4. Superhero challenge. Prezliekol sa ako Superman. Nie, není Superman nový vo Fortnite. Čiže je to automaticky čo? Clickbait. Ideme ďalej. Ďalší topic je teda, že do at 3 a.m, že toto nesmiete robiť v 3 hodiny ráno, lebo to bude hrozné následky to bude mať. A pozrime sa, 2 milióny výsledkov tohto topiku. Nestačí vám takáto ona, že nedávajte jak sa to volá, nedávajte bomby do kúpeľa o 3 hodiny ráno. Strašidelné. Nevolajte Thanosa o 3 hodiny ráno. O môj bože, dostal som super schopnosti. Čo ti dalo? Ale akože takýto content proste ľudia pozerajú. Pozrite sa, má to 758 tisíc hliadnutí. A samozrejme sú tam fidget spinnery. Pokémon Go, určite sú tu tagy všelijaké. Kokos. To sú také normálne, no. Nehrajte Fortnite do 3 hodiny ráno, strašidelné. Nerobte Dame Tu Cosita tanec o 3 hodiny ráno. Pozeral som medzičasom nejaký film o mimozemšťanoch, došiel ku mne domov. Toto je normálne celý názov. Kokos. Nechápem. Nechápem, či už YouTube ide fakt do sraček s prepáčením, alebo už fakt sa ľudia priživujú na stupidných trendoch. Čož sa týče hlavne Dame Tu Cositu, Elieja a o
týchto 3 hodín. A to už ani nehovorím o prekliatých číslach, čo bol ešte ten trend. Volám na prekliaté čísla, áno. No samozrejme, rage. Volám na čísla, ktoré ste nemali volať. Michal PPZ, dobrá práca, výborne. A rage je už... To už je liga o inom. Ahojte, dnes som si pre vás pripravil pár záľudných detektívnych... Takto, nehejtujem ho, len není to zlý youtuber. Len keby nenatáčal taký, dá sa to kvázi povedať, aj clickbaitový cringe. Ale asi jeho najhoršie video, po ktorom som chcel fakt rozbiť klávesnicu, bolo, že píšem si s veľkonočným zajacom, prišiel za mnou. Omg. Ak by ste pochopili toto backstory, tak on išiel do lesa, urobil si fake profil, že je veľkonočný zajac a písal si sám so sebou. A bam, má to 65 000 zhliadnutí. A toto je, milí dámy a páni, trik ku sledovanosti na YouTube. Ideme si pozrieť iba jedno jeho video, lebo niektoré má fakt super, čo som sa aj pobavil, napríklad cukriky mal super, všelijaké top 5 veci má super a tomuto by sa mal podľa mňa venovať ako nejakým stupidným trendom, to tak nazvem. Ideme na to. Vyhráža alebo tvoj prístup sa mi nepáči, ale uvidíme, ako sa budeš tváriť. Ideme si to spomaliť na 0,25. A že či to bol naozaj zajac, alebo to bol nejaký pofidelný jeho kameraman. Táto funkcia je super. To ona tam nejaká fľaša preletela. Dobre, ideme radšej ďalej. Veľkonočný zajac, čiže Rage si pridal veľkonočného zajaca. A oni si akože písali spolu. Wow. Vieš čo, dám ti hneď fleku like. A to ma asi najviac mrzí, že skeče a minifilmy, proste videá, do ktorých si ľudia dávajú práce, fakt nad tým videom strávia niekedy aj 2 mesiace a má to pondiatých 10 000 videní. A môžeme sa rovno pozrieť, že čo teraz fičí tento mesiac na YouTube v trendoch, okrem pesničkách samozrejme, hej. Tu máme Ronaldo, jak dal skvelý gól, tu je pesnička. Backstreet reakcia samozrejme, to fičí teraz. Street Football Challenge. Moloch, samozrejme. Evžen, samozrejme. Na tomto si dal Gogo fakt záležať, na tomto videu. Za toho veľmi chválim. Potom je tu Lady Zika. Potom je tu Selassie Superstar, samozrejme. Potom pesnička, Matiz Rebný, pesnička. A nechápem, prečo je tu toto. Pišta kóz legény mekete pankuta filmek. Akože fakt. Ak je to po maďarsky, tak to fakt nemá podľa mňa čo robiť na slovenskom. Na slovenských trendoch, lebo málo ľudí podľa mňa vie po maďarsky a... No tak. Potom sú tu samozrejme TV KitKat. Random shit. Miro Jaroš, Ježišmária. To sa idem radšej obesiť. Sociálny experiment, to tu už dlho nebolo, to som aj celé video, to som tomu tuším dal aj like. Toto tiež cringe, dobrý. Ehm,
Potom je tu Jurajové video, čož natáča také vedomostné videa, čož sa mi veľmi páči. A potom to teda už končí. Takže tak. Čiže tuto by som už týmto teda posledným videom ukončil dneskajšiu reakciu. Samozrejme, týmto videom som nechcel z nikoho zosmiešniť, ako napríklad Rage. Je to fakt super youtuber, ale len by mohol obmedziť takúto, dá sa to povedať, trashovú tvorbu. Ak by sa vám páčili takéto vzdelávacie reakcie, myslím, že vzdelávate, že čo som povedal na začiatku, že čo je clickbait. Tak tam určite hoďte palec hore. Napíšte mi nejaký rozumný komentár. Zdieľajte kamošom, napíšte im, že hej, videl si Martinové video, nové. A on napíše, že nie, idem si pozrieť. A hlavne odoberaj pre viac zábavných videí. My sa uvidíme u ďalšieho videa. Adio! I see him, he's right here. I'm dying, dude! I'm dying!